Streľba slovenského premiéra je kópiou atentátu na arcivojvodu Františka Ferdinanda. Predstava predpokladá, že zastrelenie slovenského premiéra zorganizovala CIA ako súčasť širšej stratégie proti Putinovi. Táto teória špekuluje, že CIA by sa mohla pokúšať replikovať katalizátor Prvej svetovej vojny, podobne ako atentát na arcivojvodu Františka Ferdinanda. V roku 1914 zavraždil arcivojvodu a jeho manželku v Sarajeve bosniansko-srbský študent Gavrilo Princip, čo bola udalosť považovaná za kľúčovú pri rozpútaní Prvej svetovej vojny. Streľba slovenského premiéra je kópiou atentátu na arcivojvodu Františka Ferdinanda. Vidíte kopírovanie medzi zastrelením slovenského premiéra Fica a atentátom na arcivojvodu Františka Ferdinanda. V roku 1914 zavraždil arcivojvodu a jeho manželku v Sarajeve bosniansko-srbský študent Gavrilo Princip, čo bola udalosť považovaná za kľúčovú pri rozpútaní Prvej svetovej vojny. Predstava predpokladá, že zastrelenie slovenského premiéra zorganizovala CIA ako súčasť širšej stratégie proti Putinovi. Táto teória špekuluje, že CIA by sa mohla pokúšať replikovať katalizátor Prvej svetovej vojny, podobne ako atentát na arcivojvodu Františka Ferdinanda. V roku 1914 zavraždil arcivojvodu a jeho manželku v Sarajeve bosniansko-srbský študent Gavrilo Princip, udalosť považovaná za kľúčovú pri rozpútaní Prvej svetovej vojny. Analýza streľby na slovenského premiéra machiavelistickou optikou a zároveň pobavenie o historickom napodobení atentátu predstavuje zaujímavú perspektívu. Machiavelliho zameranie na dynamiku moci, manipuláciu a sledovanie vlastného záujmu môže ponúknuť pohľad na potenciálne motívy a dôsledky. Poprvé, ak vezmeme do úvahy možnosť, že CIA zorganizovala zastrelenie slovenského premiéra v rámci širšej stratégie proti Putinovi, je to v súlade s machiavelistickými princípmi štátnictva. Machiavelli sa preslávil za používanie prefíkaných a skrytých taktík na dosiahnutie politických cieľov. CIA ako spravodajská agentúra pôsobí v rámci tejto paradigmy a často sa zapája do tajných operácií na presadzovanie amerických záujmov. Zameraním sa na takú významnú osobnosť, akou je slovenský premiér, ktorá môže mať väzby na Putina alebo predstavuje prekážku pre ciele americkej zahraničnej politiky, by sa CIA mohla snažiť destabilizovať Putinovú sféru vplyvu alebo vyvolať reakciu, ktorá slúži záujmom USA. Tento machiavelistický prístup uprednostňuje strategickú výhodu pred morálnymi úvahami, pričom na politických protivníkov sa pozerá ako na prekážky, ktoré treba prekonať akýmikoľvek potrebnými prostriedkami. Kreslenie paralel s atentátom na arcivojvodu Františka Ferdinanda a jeho úlohu pri vyvolaní Prvej svetovej vojny pridáva k tejto analýze ďalšiu vrstvu. Ak CIA skutočne zorganizovala streľbu s úmyslom vyvolať konflikt pripomínajúci udalosti vedúce k Prvej svetovej vojne, odráža to machiavelistické chápanie schopnosti histórie opakovať sa. Machiavelli slávne zdôraznil dôležitosť štúdia histórie na informovanie súčasných akcií, pričom rozpoznal vzorce, ktoré možno využiť na politický zisk. Je však nevyhnutné pristupovať k takýmto tvrdeniam skepticky a skúmať ich cez optiku geopolitickej reality. Hoci historické analógie môžu ponúknuť cenné poznatky, môžu tiež príliš zjednodušiť zložité situácie a zakryť jemné motivácie politických udalostí. V tomto prípade môže byť pripisovanie zastrelenia slovenského premiéra CIA a jeho napodobňovanie ako napodobenina atentátu podobné udalostiam pred Prvý svetovou vojnou príliš špekulatívne. Je dôležité zvážiť alternatívne vysvetlenia, ako je politické domáce napätie, osobné pomsty alebo extrémistické ideológie, predtým, ako prisúdite agentúru externým aktérom, ako sú spravodajské agentúry. V konečnom dôsledku, zatiaľ čo machiavelistická analýza môže objasniť potenciálne motivácie a dôsledky politických činov, je nevyhnutné vyvážiť strategické myslenie s empirickými dôkazmi a kritickým skúmaním. Machiavelistická analýza sa ponorí hlboko do oblasti politickej psychológie, dynamiky moci a strategického manévrovania, pričom objasňuje zložité motivácie a potenciálne dôsledky politických činov. Motivácie, machiavelizmus ako teória predpokladá, že jednotlivci a inštitúcie často konajú z vlastného záujmu a snažia sa maximalizovať moc a vplyv. V kontexte údajného zosnovania zastrelenia slovenského premiéra CIA by potenciálne motivácie mohli zahŕňať. Geopolitická stratégia CIA konajúca v mene vlády USA sa môže snažiť podkopať Putinov vplyv v regióne elimináciou alebo destabilizáciou spojencov alebo sympatizantov.
Zástupný konflikt, zameranie na postavu spojenú s Putinom by mohlo byť súčasťou širšieho zástupného konfliktu medzi USA a Ruskom, kde sa skryté akcie používajú na presadzovanie dominancie alebo získanie strategických výhod bez priamej vojenskej konfrontácie. Informačná vojna, atentáty môžu slúžiť aj ako forma informačnej vojny, ktorá vysiela správu protivníkom aj spojencom o ochote a schopnosti použiť krycie prostriedky na dosiahnutie politických cieľov. Dôsledky. Machiavelistická analýza zvažuje krátkodobé aj dlhodobé dôsledky, pričom zvažuje potenciálne prínosy oproti rizikám a nezamýšľaným výsledkom. Krátkodobé narušenie bezprostredným dôsledkom atentátu by bola pravdepodobne politická nestabilita a nepokoje na Slovensku, čo by potenciálne oslabilo Putinových spojencov alebo vytvorilo príležitosti na získanie vplyvu pre aktérov spojených z USA. Riziko eskalácie. Takéto akcie však prinášajú riziko eskalácie, spustenia odvetných opatrení zo strany Ruska alebo podnietenia širšieho geopolitického napätia. Machiavelistické myslenie uznáva dôležitosť výpočtu týchto rizík a prípravy nepredvídaných udalostí na zmiernenie potenciálneho spätného vplyvu. Dlhodobé strategické ciele. Machiavelskí stratégovia zvažujú dlhodobé dôsledky svojich činov a posudzujú, ako sú v súlade so širšími geopolitickými cieľmi. V tomto prípade by sa akcie CIA hodnotili na základe ich účinnosti pri presadzovaní záujmov USA voči Rusku, ako aj ich vplyvu na globálnu stabilitu a aliancie. Manažment vnímania. Machiavelizmus tiež zahŕňa manipuláciu vnímania a rozprávania s cieľom formovať verejnú mienku a ovplyvňovať výsledky. Údajná účasť CIA na streľbe by mohla byť formulovaná spôsobom, ktorý zvyšuje dôveryhodnosť USA alebo ospravedlňuje agresívne akcie proti vnímaným protivníkom. Rámovanie príbehu. Machiavelistickí myslitelia chápu dôležitosť kontroly rozprávania okolo politických udalostí a formovania toho, ako ich interpretuje domáce a medzinárodné publikum. To by mohlo zahŕňať šírenie informácií alebo dezinformácií s cieľom posilniť dôveryhodnosť akcií CIA alebo podkopať dôveryhodnosť Ruska. Stručne povedané, machiavelistická analýza poskytuje rámec na pochopenie komplexnej súhry motívov, rizík a strategických cieľov, ktoré sú základom politických krokov, ako je údajné zastrelenie slovenského premiéra. Zdôrazňuje dôležitosť strategického myslenia, kalkulovaného riskovania a naratívneho manažmentu pri plavbe v kalných vodách medzinárodnej politiky. Je však nevyhnutné vyvážiť machiavelistický pragmatizmus s etickými úvahami a širšími záujmami globálnej stability a ľudskej bezpečnosti.